I like that with the chemistry, yeah. And when you bite that, we could remedy that. I'm into energy and telling the facts. Tenderize my tendencies, not ribs. They better be back, so relax. I'm on the track, this right is my home. I never act, so you feel my tone. You've been alone, oh no. Here we go again. And you said that we were on the phone. Ok ľudia, aktuálne je 5:50, pred chvíľkou som sa iba zobudil pred 10 minútami, idem sa nachystať, idem sa ešte dobaliť nejaké veci, nejaké mikrofóny a takéto. No sa budeme sa stretnúť s Peťom na zastávku električky a pojeme na hlavnú stanicu, kde sa stretneme aj so Samom. Tam už nám potom pôjde okolo 7:20 vlak, čiže vidíme sa už buď vo vlaku alebo na stanici. Takže už som sa tu stretol s Peťom. Áno, to som ja. Na zastávke. Máme povalené všetko. Máš všetko, Peťo? Áno. Vavničky si zobral? Áno. Dobre. Máme aj vavničku na medvede, aj na diviaky, na slnky, či na čo to má všetko. Tak počkáme si na električku a na stanici sa stretneme ešte so Samom. No, už sme sa tu stretli so Samom. Čo sa tu deje? To má byť seriózne video, Davidala. Prosím ťa, seriózne, však treba si užívať život. Máme niečo okolo 7:11, už nám za chvíľu ide vlak. To je hrozné. Bože, to je hrozné. Už sa aktuálne nachádzame v Poprade. Toto Samo si už točí B-rolly. Krásne výhľady to sú. Za asi 15 minút nám ide vlak, tak si na ňo počkáme. A potom sa odvezeme do... kam? Potom sa odvezeme do Novej Lesnej a tam sa pôjdeme ubytovať a pôjdeme na turistiku. Je 12:50 a aktuálne sme prišli konečne do Novej Lesnej. Výhľady tu sú fakt nádherné, ako si môžete všimnúť za mnou. A pomaličky už ideme do mesta, kde sa ubytujeme a dáme si nejaký room tour a uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Dobre, my už sme konečne dorazili do hotela. Máme takto izbu, Samo tu bude s Peťom na jednej posteli, ja som si vybral sám postel, chvála Bohu. Tu je potom druhá izba vedľa, taká mini kuchynka v úvodzovkách a potom tu je vaňa, v ktorej strávime pol hodinu kľudne. To je v podstate celé, hej, naša izba. Chlapci, ako rejtujete zatiaľ túto krásnu izbu? Dobrá, kámo, na to, že to je za takú cenu, tak to je mega dobré, ty vole. Ale nemáme tu plyn, nemáme tu šporák, a prečo mám na vidličke do mikrofón? A Peťo, ako rejtuješ ty túto izbu? Dobre, je veľmi dobrá, páči sa mi, okej. Takže máme skvelú izbu parádnu, máme tu výhľady krásne. Teraz sa ideme vybaliť a potom asi niekam pôjdeme, ešte uvidíme kam. Akorát sme sa rozhodli, že si pôjdeme niečo kúpiť do obchodu, niečo na jedenie, čo si potom večer spravíme, keď tak v kuchynke. No a ako si môžete za mnou všimnúť, tak je tam absolútne nádherný výhľad. Tie hory sú proste úplne crazy. No teraz ideme do tej Kob jednoty, tam si niečo kúpime a potom plánujeme ísť na Štrbské pleso, kde sa trošku prejdeme, poprechádzame, spravíme nejaké zábery. No a my sa vidíme na ceste na Štrbské pleso. Akurát sme prišli na Štrbské pleso, ale prší, čo je dosť blbé. A toto akože, už moje video, čo som točil minulý rok, už je bohužiaľ súkromné, ale presne tu som bol ubytovaný a tam vzadu som to točil. To je akože crazy. Milujem to tu proste, to je najblúbenejšie miesto. No a my ideme teraz niekam prejsť okolo toho plesa, ale prší, hej, to je dosť nevýhodné, ale tak prežijeme, no. Tak, ideme sa prejsť, dám vám potom vedieť, keď prídeme domov, alebo teda respektíve naspäť na chatu. Pokiaľ si to tu pamätáte, presne tu som minulý rok točil video a tu som stál, tu som mal na tomto položenú kameru a tu bol krásny výhľad na hory. Teraz je síce zamračené, ale tak s tým už nič nespravím a tu sme boli ubytovaní minule a akože to je crazy, no. Tu je reštaurácia u Lenky, pokiaľ si pamätáte, tak tu som minulý rok bol jesť. No, už to je rok teda, čo som tu naposledy bol, skoro tak 3/4 roka by som povedal, ale stále proste crazy, že som tu naspäť.
My sa aktuálne nachádzame pri Štrbskom plese, konkrétne teda pred Štrbským plesom, ako si môžete všimnúť za mnou, absolútne nádherný výhľad. A som teda prvýkrát v Tatrách, keď není zamrznuté Štrbské pleso. Vždy som sa premal po strede Štrbského plesa, keď bolo zamrznuté. Tak vyskúšam rovno vodu, ak sa mi to podarí. OK. Celkom studená. Tak ale už v noci začínajú trošku pomaly mrznúť v Tatrách, čiže dajme tomu ešte taký mesiac a Štrbské pleso bude zamrznuté podľa mňa. Tu by som vedel sedieť aj hodinu a pozerať sa na to proste. No ale nemôžeme hodinu, pretože za takú pol hodinku už bude tma, takže si to musíme rýchlo obísť a pôjdeme v podstate už naspäť domov, tam sa spravíme niečo, nájdeme teplý čajček, joj, už sa teším na to. No my už sme sa s Peťom presunuli takto do kuchyne. Tu už máme jeden setup, to uvidíte na Peťovom kanále. Peťo si tu už robí vajíčka pekne, to vyzerá celkom dobre. Ja už som si spravil to sírovú omáčku, tá nevyzerá moc pekne, ale je to jedle. Som to chutnal, je to jedle. Samo tu ešte není, oni ešte zostali. Mám tie vajce povrátiť, tu nie tam. Oni ešte zostali na Štrbskom plese a išli na ďalší vlak o hodinu neskôr. Tak sa idem nájsť a potom uvidíme, čo bude ďalej. OK ľudia, my už sme sa aktuálne vydali na Terryho chatu, alebo respektíve na prechádzku. Som tu so Samom, Peťo a jeho mama už išli popredu. Dneska je fakt nádherné počasie za nami, absolútne crazy výhľad. Veľmi sa na to teším, hlavne toto počasie ma úplne motivuje na to ísť až hore na tú Terryho chatu. Dúfam, že to bude takto celý deň. My pokračujeme ďalej v tomto dni. Ráno sme mali raňajky, celkom dobré, ja som si spravil sám, lebo nič ma tam moc nelákalo. No a my akorát ideme na vlak. OK, my sme aktuálne prišli na hrebienok po polhodinkovej túre, no a za mnou, ako si môžete všimnúť, tak je absolútne nádherný výhľad. Je to tu proste nádhera, strašne rád sa kochám takýmito výhľadmi. No a tuto vedľa mňa sú tieto biele kopule a vlastne tu na hrebienku v zime bývajú ľadové sochy. Teraz sa toto akorát preváža a nosia tam už tie kocky, už sa to tam ide vyrezávať. No, ale my si teraz dáme na chvíľočku pauzu, idem nájsť chalanov, lebo mi niekam zdrhli. Budeme pokračovať ďalej vyššie a vyššie, takže ideme. OK, my už sme iba kúsok od Zámkovského chaty. Teraz keď sa otočím, tak akože tie výhľady tu sú absolútne nádherné. To som si musel pozastaviť a si to tu natočiť, nafotiť. Krásne toto je, no akože tu by som vedel sedieť aj hodinu a kochať sa tým výhľadom, to je proste nádherné. Aj tu za mnou si môžete všimnúť, že tam je to tiež proste z každej strany výhľad, hej. To je crazy toto. Dobre, my sme už pred chvíľkou prišli na Zámkovskú chatu, už tu čakáme na jedlo. Pred chvíľkou sme si objednali, ja som si dal teda brinzové halušky, chalani si dali parené buchty, tak už iba počkáme na jedlo, najeme sa a pôjdeme už potom pomaličky dole. No, akorát už pomaličky ideme domov, alebo teda na obytko. Už pomaličky sa ideme povyzliekať, ideme si trošku odpočinúť, lebo dneska a nájsť sa samozrejme áno, lebo dneska bola náročná túrička, dali sme si 14 km myslím. No a ešte ideme rýchlo do obchodu si, áno, ešte ideme do obchodu si kúpiť niečo na jedenie. OK, takže ako si môžete všimnúť, my už sme sa presunuli do kuchyne s chalami, ideme si uvariť niečo na večeru. Ja si idem teda konkrétne spraviť
makové šúlance. Na koniec večera, alebo teda na také zakončenie tohto výletu sme si kúpili takto šampanské. Mne sa už pomaličky varí voda, takže idem si to uvariť a my sa vidíme neskôr. Folks chasing dreams, hoping none of them break. I see myself in them, the hustle, the spark. Trying to light a fire even when the nights get dark. Life's improv, like a horn solo in the rain. Dobre ráno, aktuálne tu máme tretí deň, čo sme v Tatrách. Momentálne ideme do Tatranskej Lomnice, zase nám počasie vyšlo úplne perfektne. A tam pôjdeme na Popradské pleso sa pozrieť, pokochať sa výhľadmi, prejsť sa tam a uvidíme, jak to pôjde ďalej. Takže poďte so mnou. OK, my sa aktuálne nachádzame už v rade na lanovku. Lístok celkom zabolel, stalo to 35 €. Ušetrili sme 1 € a shoutout typkovi, čo nám tam pomáhal, akože frajer strašný. Pomohol nám so všetkým, absolútne nemal vôbec problém, nič, úplne všetko nám poradil. No a my ideme teraz na lanovečku, čakáme to v rade, dúfam, že tam máme same na lanovke, máme traja. A ideme 3 lanovkami, najprv ideme na jedno, neviem kam. Potom ideme hore na... Najprv ideme na stredu, potom ideme na skalnaté pleso, potom je tretia lanovka na Lomnické sedlo. Aha. Potom ideme lyžovať. A potom ideme lyžovať, no jasne. Ideme hore lanovkami, malo by to trvať tak 45 minút hore, tak uvidíme, jak to pôjde a tam hore sa vidíme. A budeme vidieť aj na Terio chatu, na ktorú sme chceli ísť, ale bohužiaľ sme tam nedošli. Tak vidíme sa hore. Clouds roll by like notes in a solo. Sun hits the pavement with the soft mellow glow. I follow the rhythm where the city sparks fire. Turn the calm into beats, turn the beats into higher. Street noise blends with the tune in my mind. All the small things suddenly perfectly aligned. I'm living slow but my dreams move quick. Dropping lines on the beat just to see what sticks, yeah. My sme aktuálne na Tatranskej Lomnici, teda na Lomnickom sedle. A akože ten výhľad, čo je za mnou, tak to je absolútne crazy. Počasie nám zase vyšlo úplne perfektné. Tu hore nad nami je Lomnický štít, dole je teda skalnaté pleso. No a je to tu akože insane úplne. Just another day, just another day. No, tak akože už sme tu asi 20 minút a stále proste tu sme, lebo však ten výhľad, čo je za mnou, ako si môžete všimnúť, aj z druhej strany je proste crazy, to sa neviem nabažiť. Ako si môžete všimnúť, som tu v tričku, je tu teplo, je tu teplejšie ako v Bratislave, akože nefúka tu, počasie vyšlo absolútne nádherné a musím povedať, že proste crazy. A akože tie výhľady, čo to... Máme by som sa tu tým vedel kúchať. Sme nad oblakmi, krásne. Nádhera proste, nádhera. No nechce sa mi ísť dole, ale bohužiaľ musíme už ísť. Just another day, just another day.